Ahojte, vítam vás pri 11. videu a dnes sa pozrieme na testing a preberieme si základné možnosti testovania aplikácie backendu najskôr a až potom, keď budeme mať na konci celé riešenie, tak aj tzv. End-to-end testing. A tým pádom budeme sa sústrediť na testovanie domain a web API. Dá sa testovať samozrejme aj persistence. Testing je celkom obširná téma, ktorá keď sa má robiť správne, teda chceš pokryť celú aplikáciu, tak naozaj zaberie veľa času a niekedy testing zaberie aj viacej času ako samotná implementácia nejakej funkcionality. Najdôležitejšie je pokryť vždycky domenovú logiku, to znamená, že to je core vašej aplikácie, tak ako sa vlastne budú správať vaše entity a value objecty, aby boli vlastne správne enkapsulované a aby tá logika, ktorá mení pri entitách vlastnosti nejakého objektu, správne fungovala podľa predstav a potom ideš na ďalšie časti testovania flowu aplikácie a základný prvok, ktorý sa vlastne pri testingu stretneš, alebo teda základná terminológia je tzv. Testing pyramid a tá sa delí na unit testy, integračné testy a end-to-end testy. Ako vidíš neskôr, nechce sa mi to zobrazovať, zobrazí mi to lepšie, hej tu. Tu je tá základná štruktúra. Zo spodu unit testing vlastne sa píšu najľahšie, aj vlastne by mali pokrývať domenovú logiku a ty nemáš vlastne prepojenie už s databázou, preto unit testing je vlastne testovanie nejakého jedného celku, alebo ako by som to preložil, ten unit, a tým pádom je to aj ľahšie testovať. Integračné testy už spájajú vlastne integráciu s nejakými ďalšími resursami, napríklad databázou, a tie sa ešte potom delia ešte aj na systémové testy a komponent testy, ale tie nebudeme nejako ďalej rozoberať. Prejdeme si v tomto videu minimálne unit testy a uvidíme, či ten mediator, ktorý sme vlastne použili v predchádzajúcom videu, zvládneme v tomto videu, alebo to rozdelím a budú potom integračné kvázi testy, aj keď nie úplne integračné, že nebudú s reálnou databázou, ale tzv. In-memory databázou alebo SQLite databázou, simulovať vlastne naozaj dáta, ktoré sú naozaj uložené a teda práca s nimi. End-to-end testy sú už vlastne testy, keď máš aj frontend, aj backend a ty sa vlastne správaš, ako keby naozaj užívateľ klikal na tej stránke a tam sú technológie ako Cypress, Playwright, Selenium a sú aj ďalšie, Cucumber a podobné, ktoré vlastne vieš využiť frameworky na to, ale to je dosť ťažké. Takže tým pádom, ako ideš hore tou pyramidou, tak ten test pokrýva lepšiu časť tvojej aplikácie, teda end-to-end test pokrie naozaj celý flow, ale sa aj veľmi ťažko píšu a dosť ťažko sa udržiavajú a hlavne tie variácie tých testov sú dosť náročné pokryť z celého aspektu. Ako vravím, end-to-end testing sa budeme určite venovať až neskôr, keď už budeme mať frontend pripravený a uvidíme, ako to budeme vedieť testovať. To vás aj bude baviť, ale je to dosť komplexná téma. Takže, ako som vral, zameriame sa na unit testy. Keď si dáme Visual Studio, tak máme vlastne domain, projekt a taká štruktúra dobrá, ktorá sa dá v tomto konkrétnom našom projekte použiť, je vlastne vytvoriť nejaký priečinok test, ktorý vlastne budeme mať potom rozdelený tiež na domain, web API. Vravím, persistence my v tomto videu nebudeme testovať, pretože my nepoužívame tzv. Repositories. Opäť obširná téma, my direct vlastne injektujeme DB context, má to svoje výhody z implementačného hľadiska, ale z toho z toho hľadiska enkapsulácie jednotlivých vrstiev má ten repozitorý svoje uplatnenie, zvlášť na to, aby nešahal medzi jednotlivými entitami a tak ďalej, ale o tom potom, aby sme to zase nenatiahli na nejaké veľké video. Takže ja idem vlastne si zobraziť súborovú štruktúru, Open folder in Explorer, aby som vytvoril ten priečinok. To znamená, že ja ho vytvorím priamo tu. Ten test. Dá sa aj z vizuálka, len potom neviem, že či on vytvorí ten priečinok. Môžem to skúsiť, nie vždycky mi to vyjde úplne tak, ako chcem, lebo tu, keď dám add, mám ináč nový branch, takže tu keď dám test,
tak vidíte, že ten priečinok mi tu vlastne nedal. Hej. Takže ja radšej čo robím, tak ja prídem a vytvorím ten priečinok tu, pretože ho chcem mať v rúte, pretože chcem mať tie testy pokope a dá sa to vlastne vytvárať aj pre jednotlivé vrstvy, ale radšej mám vlastne testy všetky pokope, aby som ich potom aj tak lepšie videl. Takže tu máme test a bude vlastne nejaká konvencia, že budeme mať vlastne e-shop domain tests. Hej. A hneď vysvetlím aj, že ako to myslím. Takže tu teraz momentálne dáme vytvoriť tiež nový priečinok tests, aby sme to mali aj v solutions a ideme vlastne vytvoriť nový projekt. Add new project. Teraz momentálne vyberiem templateu a tu sú niekoľko frameworkov, ktoré si môžeš vybrať. Keď si tu dáme, že test, tak máme buď MS tests, alebo NUnit tests, XUnit tests a my sa zameriame na NUnit test, aby to išlo aj paralelne. Tie MS testy sa až tak často nepoužívajú, väčšinou sa volí framework NUnit alebo XUnit. Takže tu je treba dávať bacha, lebo je vlastne .NET Framework a .NET Core. My používame .NET Core, teda novšiu verziu, takže tu si dám vlastne NUnit. A hneď tu vidím vlastne, že tu viem testovať vlastne tento projekt a vytvoriť tento projekt. On sa dá aj vlastne túto z ľavého menu, lebo to som ja už použil a skúšal. Takže máme tu vlastne jazyk C# a Visual Basic a samozrejme F# a iné. My používame C#, takže takto. Ideme vlastne next. Teraz tu je dôležité dať ten priečinok test, ktorý som vytvoril na foldry, alebo teda v súborovej správe tu, aby nám to nedávalo do rootu. A ako som vravel, budeme robiť konvenciu takú istú, ako máme my. Dá sa to posunúť? Dá. eShop.domain, ale tests. eShop.domain. Môžeme to oddeliť aj takto, tests, a bude to asi aj krajšie vyzerať. Takže takto to dáme. Next. Používame už .NET 8 Core verziu, takže takú istú, ako aj máme vlastne naše projekty a už nám vlastne vytvoril nejakú prvú testovaciu klasu. Býva tzv. Setup, ktoré vlastne bežia tieto metódy alebo konštruktory pred každým testom, lebo my budeme mať viacero testov. Hej. To znamená, že jeden test, tu bude druhý test, samozrejme musí mať iný názov a keď sa vlastne pustí tento test, tak to, čo nainicializujeme tuto v setup, tak sa vlastne použije pre každý test a sú nezávislé tie testy. Hej. To znamená, že každý test by nemal šahať do nejakých zdieľaných aj kľudne resursov, ktoré by sa mali meniť. Hej. To znamená, že je dôležité, aby boli nezávislé, pretože oni môžu tzv. Bežať aj paralelne. To znamená, že 3 nezávislé testy a kebyže šahajú do tej istej databázy v prípade integračných testov, tak by mohli meniť navzájom si data a nebolo by to konzistentné. Ale to je jedno. Pri testoch býva taká základná terminológia. To, že tieto dekory tu je potrebné dať, to je vlastne prichádza z NUnit klasy alebo teda frameworku a tým pádom nám umožní vlastne túto metódu spúšťať ako test. To znamená, že keď ju spustím, tak sa vykoná niečo a na konci väčšinou býva assert. A ako som povedal, my teraz setup nebudeme používať, pretože budeme mať nezávislé testy zatiaľ a nebudeme zdieľať. Keď bude treba, my neskôr ešte vytvoríme tzv. Base klasu, ale to pre integračné testy, ktorá bude zdieľať nejaké resursy. A zdroje, aby som teda upresnil. Tu by sme mali pomenovať vlastne tie fajly, názvy fajlov, tak ako vlastne aj naše entity, respektíve value objecty alebo entity. Ja tu robím pre kategórie, aby Adam mal potom trošku ťažšie to pre produkty, ale nie úplne. Produkty sú trošku zložitejšie, pretože pri kategóriách máme vlastne len dve property, ID a name. Pri produkte je to trošku viacej toho, title, description a dokonca sú to aj metódy. Hej? Pričom pri kategórii zatiaľ máme iba update, čo je jednoduchšie. Ale je to veľmi podobné, takže v podstate opäť copy-paste prístup a tu si dáme vlastne kategórii tests. Tak sa to väčšinou dáva. Hej. To znamená, že keď aj vyhľadáva sa potom nejaký súbor, napríklad Ctrl+T a dáme kategórii, tak vlastne kategórii
Ešte nemám vlastne pomenovanú klasu. Musím aj klasu premenovať, lebo som súbor pomenoval a nie klasu. Zvykne sa to rovnako nazývať. Hej? Takže tuto, keď dám kategórii, tak by mi tu už malo ponúknuť aj test. Hej? Takže asi tak. A teraz býva tzv. AAA prístup, ktorý sa hovorí, že arrange, vysvetlím, act a assert. Čo to vlastne hovorí? Tu predpripravujeme dáta, tu vykonávame nejakú akciu a tu kontrolujeme v poslednom kroku, či tá akcia naozaj splňa to, čo vlastne chceme. Ja len veľmi rýchlo urobím nejakú základnú testovaciu logiku, aby ste videli, ako to vlastne funguje a potom sa zameriame na ten domain, ale aby som nemusel vytvárať druhý file, tak takto. Názov testu by mal opäť vychádzať z Gherkin, neviem, ako sa to číta, Gherkin, alebo nejak tak. Metodológie, Gherkin. Syntax, keď si dáte, alebo language, taktiež. Ide vlastne o to, že používaš tzv. Given, when, then. Niečo ako ten AAA, arrange, act, assert. Opäť nemusíte sa tým nejako zaoberať. Názvoslovie je opäť veľmi dôležitá vec, jedna z najťažších vecí, čo medzi programátormi je, tzv. Naming a potom keďže invalidation, ale v podstate ide o to, že given product alebo category, keď už sme tu category when category has invalid ID, then throw exception. To je príklad. Hej. A teraz hovorím o tom to, že testujem given kategórii, ktorej kategórii má invalidný ID parameter, napríklad, tak potom by sme mali thrownúť exception. A čo to vlastne hovorím v preklade logiky tej kategórii, že idem testovať napríklad tento if statement. Pri testovaní unit testoch testujete všetky flowy. To znamená, že jednak hodnoty jednotlivých properties, potom samozrejme validácie a respektíve if statementy, for each loopy, všetky variácie, ktoré sa môžu nastať. To znamená tieto a tak ďalej. A treba to pokryť a tým pádom vieme zaručiť, že tá domena, tá kategória sa správa tak, ako my chceme. Pochopíte to hneď, len chcel som vysvetliť ešte základné termíny, ako to je vlastne. To znamená, že tu hovorím, že keď kategória bude mať nevalidný ID parameter, napríklad menší ako 0, tak chceme throwhnúť exception, pretože my ju máme vlastne tu odchytenú. A týmto vlastne if statementom. Potom samozrejme validácia ešte ďalších parametrov. Tu sa zase validuje napríklad parameter name a ten parameter name môže byť tiež null, to znamená, že niekto do stringu vlastne pošle null a to tiež nechceme podporiť, to je tento prvý statement a tu máme dve variácie testov, ako vlastne môžeme testovať, kedy nastane táto exception. Tá druhá je, keď ten text tej kategórie, názov tej kategórie bude väčší ako 50. Tiež sa tu testujú tzv. Boundaries alebo intervals, že mal by si pokryť aj spodný aj horný interval, to znamená, že minimálna názov kategórie by tu mohol byť ešte alebo zase ešte nejaké, aspoň 3 znaky napríklad, ale to nie je až také potrebné. Nechceme prekročiť viacej ako 50 znakov. My by sme to mali vlastne udávať aj pri persistence pre databázy, čo sme ešte nerobili, ale pointa je tá, že máme aspoň v doméne validáciu, ktorá keď neprejde, tak sa to ani do databázy nedostane. Hej, teda nemalo by sa, ak to máme správne napísané. Takže tu máme dva scenári, ktoré môžeme testovať. Tu máme jeden scenár a potom testujeme aj samotné naplnenie tých properties, pretože keď niekto, dajme tomu, urobí validáciu, ale nepriradí hodnotu, tak to IDčko nebude nastavené. To znamená, to si aj všetko ukážeme, ako to vlastne funguje. A teraz, ako som povedal, toto je len názvoslovie. Ten Gherkin, tento language alebo syntax, given, when, then, môžeš, nemusíš používať. Niekto je zvyknutý používať sentence case názvoslovie, to znamená, že category must validate
update id parameter in store. Napríklad, hej. Je to na dohode v tíme. Niekto má radšej tento zápis, niekto ešte používa malé písmena, niekto podtržítka, aby sa to lepšie čítalo. Je to úplne jedno. Ja zostanem v tej štruktúre given when then, pretože ľudia to v tímoch majú radi. Väčšinou to používajú v tých tímoch, čo som bol. Podľa mňa je to dlhé, takže ja pravdepodobne urobím taký syntax, že category, when category cut with takto nejako with invalid ID throw exception in store. Hej, takto nejako. A teraz o čo ide? Ja nejdem teraz písať ešte na tú kategóriu, ale urobím taký malý príklad toho testovania, ako sú nejaké dáta. Takže idem testovať nejakú funkcionalitu, napríklad calculation, násobenia, hej, to znamená, že, alebo sum, aby to bolo jednoduchšie. Vytvorím jednoduchú metódu priamo to, aby to bolo jedno. Takže integer a dajme tomu sum values, hej, a teraz bude tá metóda mať dva parametre. To znamená, že int a, int b. Dve čísla budem posielať. A čo vlastne chcem tu riešiť, je vlastne spočítanie tých dvoch čísiel. Hej, to je veľmi jednoduchá metodka, nič zložité. Teraz ja by som mal vlastne pripraviť dáta, ktoré idem testovať. To znamená, že ja viem urobiť napríklad a, akože prvé číslo, a mohlo by sa to volať aj num1, num2, ale to je jedno. Hej, takže napríklad dáme 1 a var b bude 2. Čo je výsledkom, my vieme už teraz, že 3. A teraz, čo je act? Je vlastne zavolanie tej metódy. Výsledok sa väčšinou dáva do premeny tzv. Suit, to znamená system under test alebo result, alebo expected result. System under test väčšinou hovorí, že čo testujem, hej, akú metódu. A ja to používam pre oba scenáre rovnako, niekto to oddeľuje. Potom to lepšie sa číta a není toľko veľa tých konvencií. Takže ja chcem vlastne zavolať metódu sum values AB. To znamená, že nič iné som neurobil, len som zavolal Ačko, Bčko s tými parametrami a teraz čo očakávam. Assert je priamo čo vychádza z testovacieho frameworku NUnit alebo aj z iných. Niekedy majú iný syntax ako dekorácie tých metód, ale v podstate fungujú všetky rovnako. A teraz ja chcem vlastne testovať, či sú tie dve hodnoty rovnaké. Hej? A teraz ktoré? Ešte raz to skúsim vymazať, aby som mal IntelliSense. A teraz, tu je očakávaný výsledok a to je aktuálny výsledok. Čo očakávam z tej metódy? No, že výsledkom bude 3, nie? A teraz, čo testujem? No vlastne aktuálny výsledok. To znamená suit alebo result, hej, to znamená takto nejako. Tu mi ešte dá hint, že mám vlastne používať skôr daj mi ten hint ešte raz, že mám používať namiesto tejto metódy skôr takúto metódu. Hej? To znamená, že je to lepší zápis. To znamená, že ja to prepíšem do tohto. Hej? A toto sa lepšie číta, ale hento je to doporučené, nazvem to. Assert that a hneď aj vysvetlím, len mi to tu skáče. Suit is equal to 3. Hej. Takže ten istý výsledok, len mi to nepočiarkuje potom. A teraz očakávam, že suit, to znamená, že ten result, ja to teraz premenujem na result, aby sa vás to nemiatlo, že výsledok sa bude rovnať 3. Je to pravda? Je to pravda, málo by byť. Teda ideme to spustiť. Býva tu Test Explorer vlastne nejaký prehliadač, ktorý vám to umožní spustiť. A už ako aj vidíte, mi to discoverlo automaticky, pretože používam tieto atribúty, jednotlivé testy. Ešte neboli bežané, takže tým pádom je to šedé, alebo teda modré, a hneď to spustíme. Tiež sa to dá spustiť tuto cez túto ikonku a run on test, čo vlastne otvorí tento panel. Takže dám run on test a malo by to byť zelené.
hej, teda najskôr to ešte hľadá, hej, teda či je správne a spustilo sa to a mám faječku červenú. Teraz, keď to vlastne pozriem, tu sú vlastne jednotlivé testy pod určitým súborom, hej, to znamená pod určitým fajlom, aby sa to potom aj lepšie hľadalo a budeme tu mať potom aj products test. A keď si to teraz urobím ináč, že očakávam výsledok 4, tak by mi to malo failnúť. To znamená, nemalo by to byť červené. Otestujeme. A je to tak. Tieto testy slúžia na to, že keď niekto zmení logiku, to znamená, že táto metóda bude vlastne robiť nejakú inú operáciu, ja to vrátim späť, že napríklad to bude násobenie a tak ďalej, niekto refaktoruje tú metódu alebo proste zmení ju, tak tým pádom mi to ten test zachytí, pretože oni potom väčšinou bežia počas buildu alebo počas buildu myslím na GitHube, keď sa vlastne vytvára PR-ko, tam sa potom možno dostaneme, zatiaľ to budeme len lokálne spúšťať, aby sme vlastne mali pokrytú logiku. Toto je základné unit testovanie. A unit testovanie, že testujem jednu základnú vec a jeden test. Teraz môžem urobiť druhý test. Samozrejme, ten názov testu je nevalidný, lebo robíme pre kategórie, ale nechcelo sa mi to premenovať. Riešime sum values, takže mal by som tu vlastne pomenovať skôr sum values. Takže ja to skopírujem a necháme to prázdne a premenujeme to správne. Takže toto zatiaľ nejdem riešiť. Ja tu nechám ten act aj assert a arrange, ale väčšinou to ja nepoužívam, tieto komentáre, pretože podľa už flowu viem, že mi to správne funguje. Hej. To znamená, že tu by mohla byť, že dajme tomu sum positive values. Napríklad. Hej. To znamená, že testuje mi to vlastne sčítanie dvoch čísiel. Teraz pokiaľ tu ja dám napríklad nejakú podmienku if a je menšie ako 0, hej, to znamená, že a ešte aj vrátane, hej, to znamená, že mám nejakú metódu, kde nechcem posielať negatívne hodnoty, napríklad -1, -4 napríklad, tak chcem, aby to throwlo exception. Throw new argument exception, name of a takto, hej. To isté dajme tomu aj pre Bčko, hej, to znamená takto. A trošku to nám hore, vyššie, aby sme to videli. A teraz mám tu positive values, testovanie. Hej, to mi všetko vychádza, je to správne. Je to správne? Neviem, musím to spustiť. To znamená, že dám test a uvidíme. Tu mi ešte dalo ten druhý test, ktorý mám prázdny, tento hore, takže je správny, lebo tam není žiaden assert. Ale pointa je tá, že teraz chcem testovať, dajme tomu, test negative values. A mal by som testovať každý jeden parameter zvlášť, pretože ak toto raz trovne exception, ja neviem, či mi tá exception vlastne zachytí aj ten druhý if statement. To znamená, že ja dám, že sum, ako sum values by sa to malo volať, takže asi takto radšej, sum values, akože metódu, test positive values a teraz bude tento sum test negative a value. To znamená, že ten prvý parameter. Alebo aby to bolo lepšie čitateľné. Test param a. A bude ešte ďalší test, ja to len skopírujem. A bude test param b. To znamená, že b. Ja pripravujem teraz tie dáta, že to budú negatívne. Väčšinou to testujem na boundaries, to znamená, že my sme si tu dali podmienku, že keď to bude 0 alebo menšie. To znamená, že tým pádom by to malo byť skôr takto, lebo hovorím o negatívnych, 0 nie je negatívna, takže tým pádom to dáme takto len. To znamená, že 0 bude povolená, i keď výsledok bude 0, kebyže to dáme 2 nuly za sebou. Čož môže byť scenár, ktorý chceme dosiahnuť. Takže ja tu dám -1, lebo to je prvá hodnota, ktorá by mala byť chytená. A toto nechám pozitívne. Tu dám opačne. Tu dám, dajme tomu, -2. Napríklad. A tieto testy by mali vlastne nie vrátiť výsledok, ale vyhodiť exception, validáciu. To znamená, že... A tie validácie, teraz neviem, či si to spomeniem, ale myslím, že assert, throw, exceptions,
argument, ako sa to píše, musím si to vygoogliť, si to teraz z hlavy nepamätám. Assert throws exception, argument, null exception, C# and unit, samozrejme, aby sme vedeli, ktorý framework, tu si pozrieme dokumentáciu a tu máme napríklad assert, throw, exception a typ tej exception. Ukáž, ako to je, takto. Hej, to znamená, že toto tu a metóda, ktorá to vlastne bola. To znamená, že hneď vysvetlím. To znamená, že takto. A ja tu vlastne namiesto tohto actu je vlastne samotný act aj assert v sebe. Hej. To znamená, že takto to dám. Ja zoberiem túto metódu. Zapíšem ju ako tzv. Lambda function, alebo teda vnorená metóda. A toto tým pádom nepotrebujem. Hej. To znamená, že takto. A tiež pre tento druhý scenár. To znamená, že v obidvoch scenári vysvetlím. Robíme akt, ktorý je vlastne toto tu, ale zároveň aj testujeme, či argument exception je tá exception, ktorá nám vlastne bola vyhodená z týchto dvoch instantov. To znamená, že teraz si dám spustiť všetky testy a malo by mi to vlastne zachytiť. Samozrejme, teraz keď niekto príde a odstrániť túto logiku, povie, že ja nechcem vlastne negatívne hodnoty, aby neboli povolené, že to je povolené, tak sa zmenila logika a testy mi budú failovať. To znamená, že dva z tých testov mi budú chybné. A to sú tie, ktoré vlastne testujú ten if statement, ktorý som vlastne tu mal zapísaný. A to je celá pointa toho unit testovania, že testujete celý flow celej entity. Toto bolo na jednoduchom príklade a poďme si teraz otestovať tú kategóriu. A to je tá, a ešte dokonca aj tu mi to zobrazuje. Hej, a musím vlastne spustiť zase všetky testy a vybavená vec. Jednoduchá metódka, ktorá robí len proste takýto kód a vidíš, koľko testov som musel napísať. 3 variácie testov. A najhoršie alebo najťažšie je pre toho developera pokryť všetky tie scenáre, aby naozaj otestoval celú tú logiku. Takže vidíte, že napríklad samotné písanie tej metódy mi zabralo, ja neviem, minútu, ani nie, a písanie tých testov mi zabralo 2-3 minúty. Hej. A ono sa to môže zdať ako overkill, že zbytočne, ale pochopíte neskôr, že pri refaktoringu, keď niekto mení kód, alebo keď napríklad chceme naozaj otestovať logiku, tak nám pomôže veľmi to testovanie a zachytí nám proste prípadné bugy. To je celá pointa testovania. A ešte existuje taký prístup, volá sa to TDD, Test Driven Development, že niekto začne písať testy skôr ako samotnú implementáciu. Napíše si rôzne testy, ako sa majú chovať. Väčšinou to je dobrý prístup pri algoritmoch nejakých, ktoré robia nejakú logiku, napríklad testovanie kalendára alebo nejakých dátumov, hraníc tých kalendárov medzi mesiacmi alebo rokmi alebo prestupnými rokmi a podobne. Tam sa nechcem dostať úplne do detailov, ale tedy ten test-driven development je užitočný pri implementácii, kedy ešte sa menia požiadavky zákazníka alebo samotné implementácie. Je písanie testov veľmi náročné, pretože potom musíte vymazávať testy a prerábať ich a je to stráta času. Preto sme zatiaľ testy nerobili a nie je to úplne že najideálnejší scénár, pretože sme ešte nemali proste nič predpripravené a teraz už je to v štádiu, že už by sme mali začať písať testy. Už samotné tie domény sme mohli predtým prekryť testami, aj keď sme nemali persistent na Web API, ale to je tá dôležitá správa, že ideme to už robiť od teraz a správne. A druhá vec je tá, že napríklad konzol nebudeme vôbec testovať, pretože konzol určite vymážeme na konci, to sme mali úplne na začiatku. Takže ja vymážem celé tieto testy, pretože tie nie sú v kategórii nejak užitočné a ideme testovať vlastne tú kategóriu. Ja si to otvorím tak a to zmenším, aby som to vlastne mal vedľa seba. Ak sa mi to podarí nejako, tak sa mi to asi nepodarí. Alebo takto to je. Hej, no, chyci sa. Takto. Že to trošku bude menšie, ale nevadí. Takže dáme takto. A ideme teraz vlastne testovať a vo väčšine prípadov sa najskôr testujú tzv. Happy paty. To znamená, že máme, že var id pre konštruktor a name. Hej? To znamená, že id vieme, že bude nejaké číslo. To je úplne jedno. Happy pad je to, že je to validné číslo. Hej? To znamená, že var name a dajme tomu notebook.
Hej. Náš act je vlastne vytvorenie kategórie, hej, takže kategórii, alebo teda, ako som vral, system under test, new category. A teraz, nás to bude pýtať pridanie vlastne projektu, referencie medzi domain a našimi testami. Ja keď kliknem teraz Ctrl bodka, alebo túto bublinku, tak tuto mi napíše niekde, alebo malo by mi, tak to nevedelo discovernúť, tak to budem musieť manuálne pridať. To znamená, že prídem do Dependencies, Add Projects, Reference a pridám tam domain. Hej. OK. Samozrejme, automaticky mi už kategória je zelená a posielam tam ID a name. A teraz, čo je očakávané? Očakávané je to, že assert that system under test ID is equal to ID. Môžeš tam dať aj jednotku, ale lepšie je to referencovať hodnotu tuto. Trošku to zmenším. Teraz väčším. A tiež skopírujem, name je tiež naplnené. Hej, to znamená, že tiež name. A hneď vysvetlím, že ako to funguje. Najskôr si to spustím, či mi to všetko funguje. To znamená, že teraz si to pinnem a dám test. Máme tam už len jeden test, lebo tie 3 som odstranil. A teraz samozrejme tu mám blbý názov testu. Hej. To znamená, že prešiel mi ten test, to je správne, ale category with valid params sets correctly properties. Hej, to znamená, že tieto property sú správne naplnené. To je pointa toho testu. Prečo? Ten test mi fungoval správne a teraz si predstav, že niekto príde a odstraní tento riadok, alebo ho na začiatku vôbec ani nedal. Ty keď vytvoríš ten objekt, tak on ti nefailne. On len nevie, že nenaplnil tú konkrétnu property a je to bug. Hej, to znamená, že idečko bude 0. A je to veľmi dôležité. Hej. To znamená, teraz ja hovorím, že keď pošlem parameter id a name do konštruktora, ja chcem, aby nastavil tieto id name properties. A ja vlastne až na výsledku toho objektu, to znamená, že keď vytvorím ten objekt cez new category, testujem, či naozaj sú naplnené. To znamená, že chytám tieto dve property. To je tá pointa. Hej. Teraz, keď niekto zmenil implementáciu a ja pustím tie testy, tak mi assert vyhodí chybu. Hej. Dokonca, keď na to kliknem, teraz to skúsim pinnúť. Niekde by tu mali byť aj niekde by tu mali byť detaily, ale nevidím ich tu. Počkaj. Aj, oni sú tu len, keďže tu mám 3 okna, tak sa to blbo zobrazuje. Takže ja to trošku zväčším. A expected 1, pretože idečko by malo byť 1, ale dostal som 0. Pretože defaultná hodnota integera je 0 a tým pádom nenastavili sme ju, tak ju C# priamo nastavil na 0. A už vieš debugovať a hľadať, kde je vlastne chyba. Hej, to je celá tá pointa. Teraz ja to vrátim späť. Hej, to sú len názvy z testov. Vrátim ten exception a ideme. Následne, priradenie, pardon. Ideme testovať invalid ID. To znamená, že ideme robiť ďalší test. Category with invalid ID param throws exception. Môžeš tam byť explicitný, že argument out of range alebo niečo také, ale momentálne nás to netrapí. My to budeme vlastne testovať v tom suite. My sme tu už to napísali vlastne. Ten assert throws exceptions. Ja skopírujem tú exception, pretože keď niekto aj zmení tú exception na out of alebo null exception, tak aj to bude testovať ten exception. Dá sa testovať aj body, teda message, ktorá vychádza, ale to je už trošku taký overkill. A tuto, ja to teraz trošku zmenším, aby som videl, je vlastne ten systém under test, pri throwovaní exception nás to trošku uľahčuje. Takže takto. A je to v podstate aj act, aj assert, keď to tak zoberieme nadnesene. Hej. Takže tuto
momentálne pre jednotku mi to nefailne. Ale failne mi to, keď to bude menšie ako 0. Nie vrátane 0, pretože tu nemáme rovná sa, hej. To znamená, že 0 je povolená a máme to aj pre naše domenové entity povolené z toho titulu, že keď pre Entity Framework pošleme 0, tak on vie database context vytvoriť nový záznam. Takže minus jednotka, hej. Minus 1. Dokonca ten druhý parameter ani nebudeme musieť posielať, pretože samotná logika nás zastaví tu a do ďalšieho validačného stepu medzi validate parameter ani neprejde. Hej, to znamená, tým pádom ja môžem urobiť, to som nechcel v tomto, ale tu, momentálne použiť takto a null. Hej, to znamená, že tu null. To bude druhý krok. Hej, to znamená, že takto. Tu nás ešte píše, že môže byť 0 referencia, tam dám len výkričník, aby nám to nedávalo varník. Takže teraz momentálne testujeme tento scenár. To znamená, že validáciu tohto if statementu. Mne to bude všetko prechádzať, pretože pravdepodobne asi neurobím typo, ale pointa je tá, že keď niekto odstraní teraz toto tu, tak mi to vyhodí exception, ale vyhodí mi to túto exception a nie túto. To znamená, že keď niekto odstraní túto logiku, tak môj test mi to zachytí a teraz je to indikátor, aby si buď upravil test, alebo vrátil späť logiku, ak to je validné. Hej? To znamená, že vidíš, že mi to vlastne zachytáva. To znamená, že vrátil som to späť a ideme na ďalšie testovanie. Hej? Ďalší test je vlastne podobný. Ja to kopírujem, hádam tam neurobím typo, lebo copy-paste mistakes je základ. Teraz z kategórií with invalid name param, hej, throws exception, hej, throws an exception, alebo dám to kratšie, aby to bolo takto. To znamená, že teraz parameter ID bude validný, to znamená, že 1 napríklad, alebo 0 kľudne. Hej. Ja tam niekedy naschvál dávam 0, aby som zachytil to, keď niekto refakturuje scenár. Tiež sa to dá urobiť tak, že robíš separátny validátor na konkrétne boundaries, alebo teda tie intervaly, ale takto to stačí zatiaľ. Takže teraz nás nezaujíma v podstate nejakým spôsobom ide, ale nás zaujíma ďalšie parametre. To znamená, že validate parameters. A keď si toto môžem zatiaľ dať preč a pomôže mi to asi dosť. Áno, trošku to dám takto. Čo robí tá metóda validate parameters, respektíve validuje name? Ona, keď si to pozrieme dole ešte, lebo sa používa aj v updatech, takže private bývajú väčšinou dole, testuje vlastne buď null, alebo empty, alebo length. To znamená, že variácie, ktoré môžu do týchto if statementov ísť, sú 3 v podstate. Môže to byť null, hej, tým pádom tu musím dať string, aby si to vedel referovať, to je prvá vec. Druhá varianta, že to bude prázdny reťazec a tu je tá vec, že ten developer musí prísť na všetky tie variácie. Alebo môže byť nevalidný, to znamená, môže byť, dajme tomu, viacej ako 50 znakov. Hej? To znamená, že veľa znakov, to znamená tento scenár. Hej? A ideme na to testovať všetky 3 scenáre. To znamená, že názov toho parametra nie je úplne, teda názov tej metódy nie je úplne správny. With null, dajme tomu, by to malo byť null, name param, throws an exception, to znamená, že tu dáme null. A tu, ako som vravel, musíme tým pádom deklarovať typ. Tu dáme zase výkričník. Malo by to byť takto. Argument exception je druhý exception, nie je out of range. Hej. To znamená, že prvá vec by nám malo vlastne vrátiť tento scenár. Pri tejto podmienke, ale prvej variácii, to znamená, že je null. Potom ešte budeme dávať test pre empty. A tu vidíš tú komplexnosť, že ako je ťažké pokryť tie testy. Pretože niekto môže tu testovať len null a empty povolí. To znamená, že niekto by urobil takú variáciu, že dá túto, že name is not null, hej, ale netestuje minimálnu dĺžku, že aspoň jeden znak tam je. Hej. My preto používame vlastne túto metódu, pretože táto metóda nám testuje 2 verzie. Aj null, aj nemôže byť prázdny string. Aspoň jeden prázdny string, keď malo by sa trimovať. To znamená, že malo by to byť naozaj, že
nepovolíš prázdne znaky, ale to je zase taká trošku iná téma. Takže ideme skúsiť, či nám to prebehlo. Takže ešte raz test. A máme. To znamená, že máme tu kategórii. Není to orderovanie podľa toho, ako to máme v metodách, ale podľa názvu. To znamená, že táto metóda je ináč nazvaná. Ale to je jedno, to nie je také potrebné. Druhý test, ktorý máme, je testovanie empty. To znamená, že empty name param throws an exception. To znamená, že takto. Toto môžem už teraz tým pádom dať na var, pretože null nevie inferovať automaticky, tak preto musíme dávať ten typ. Takže ideme. Ctrl-RT je skrátka, ktorá vlastne beží a throwuje exception. A ešte v debugu, keď pustíš Ctrl pre tečku, to znamená Ctrl-R, pustíš Ctrl a T, pustí ten test rýchlejšie. To je skrátka. Lebo keď to vlastne chodím tu do tohto okna a púšťam to, tak je to nadlho. To znamená, že ja tu príjem Ctrl plus R, dám preč Ctrl a kliknem na T, je pustenie testov bez debugu a keď držím stále Ctrl aj počas tečka, tak je to debug, že dokážem to aj debugovať. Lebo aj testy sa dajú debugovať a to je druhá výhoda. Takže ja dám Ctrl R, pustím T. A teraz mi to prebehlo a test mi pásnul a vidím, že je dole tuto napísané, že nie je žiaden failnutý. Teraz môže ťa napadnúť, čo sa stane v tomto prípade. To je taký prvý impuls, ktorý ti dá trošku nejakým spôsobom nejaký výsledok, či máš dobrú logiku. To znamená, že táto metóda nám testuje aj empty string. To znamená, že nedokážeš vytvoriť, aj keď niekto ti z formuláru napríklad vytvorí a pošle ti prázdny jeden znak. Pretože táto metóda ťa to schráni. Keby sme mali len, ako som povedal, name, not null, alebo má väčšiu dĺžku, tak tento scenár nás nepochytí. A teraz si to ukážeme aj ako. To znamená, že niekto z GUIky pošle takýto scenár, že s prázdnym stringom a dám Ctrl-RT a máme jeden failed test. To je ten indikátor, kedy ti pri aj písaní testov môže pomôcť tie testovacie klauzuly doplniť logiku pre variáciu, na ktorú si prišiel počas písania tých testov. To je tá dobrá správa. To znamená, že dáme takto. A ja tu vo väčšine prípadov naozaj nechávam empty string, pretože tým pádom zaručím, že niekto mi z GUIky môže poslať niečo takéto, ale ja chcem odchytiť a nepovoliť uložiť takúto kategóriu do databázy. Posledný test tejto konkrétnej validácie pre param je vlastne tá maximálna dĺžka. To znamená, že Ctrl-T, with long param name, napríklad throws an exception. To znamená, že momentálne ja budem testovať nejaký dlhý random string. Skúsme dať takto. Pomôžeme si ChatGPT. To znamená, že dajme tomu takto. Nechce sa mi nad tým rozmýšľať ChatGPT. I want in C# generate 50 length string from length string. I do not care about specific characters, just length. A bude nejaký random, len sa mi to nechce písať, bude to rýchlejšie. Takže ideme na to. Takže generate a random string, tu máme random funkciu, ktorú môžem skopírovať, to je úplne jedno, aby som nemusel písať nejakú variáciu, tak ja si pomôžem. Tu mám nejaký random string, je to úplne jedno, čo to vlastne použijem, ale ja vlastne chcem vytvoriť
generate random string a počet znakov 51. Hej. To znamená, že chcem, aby mi zachytilo toto tu, respektíve ak je väčší ako 50, a to je ten interval. Hej. To znamená, že 50 by mi malo ešte povoliť, ale 51 už nie. To znamená, že je to pravda. Poďme to testovať. Ctrl-T, paste. Dám tam 50 a malo by to byť failed, pretože 50 je povolený znak. Hej. To je tento scenár. Takže Ctrl-RT. A teraz momentálne mi to tiež paslo, čož nie je dobré. Takže 49. Ideme. A tá metóda nejako dobre nefunguje. Alebo teda neviem. Hej. To znamená, že môžeme si to oddebugovať. Dám tu F9. Ctrl-R a držím Ctrl-T. Mi to vlastne dojde tu. Hej. A teraz sa pozrieme. Ja neviem, môžem to dať kľudne do Wordu. Word. Skontrolujeme si na počet znakov. OK. Takto. A ešte bez úvodzoviek. Koľko máme tých znakov? Tuto by malo byť Word. 49. Takže mi to dáva dobre. Mám niekde zlú logiku. Hej. To znamená, že teraz je čas debugovať. To znamená, že dáme tu späť 51 a ideme debugovať kód. To znamená, že ja si dám breakpoint teraz tu. Musím dať pustiť to ešte raz, takže F5 a dáme 51 by nám vlastne malo failnúť, ale 50 by nám nemalo failnúť. Hej? Takže dávam ešte raz Ctrl-RT, ideme F11, teraz sa nám to dostalo vlastne do vytvorenia kategórií, ja dám F5, aby mi to skočilo hneď tu. A ideme testovať. Koľko má parameter name? Aha, ja testujem blbý. No a teraz, kde som nastal chyba? To je krásny príklad. Ja tu vlastne mám teraz name null, hej, keď si to dáme tu. Klikni mi tam null. Prečo je null? Však by mal byť nastavený. No null je preto, lebo ja to tu neposielam do tohto tu. Čiže je tiež blbosť, pretože ja som to neposielal nie tu. Takže teraz som si momentálne odhalil sám sebe bug, že síce som si tu testoval niečo, ale neotestoval som si ten scenár, ktorý je tu. Hej. To znamená, že ideme opraviť aj vlastne ten tón, lebo tu musím poslať ten name, ktorý som neposlal, a musím ho poslať aj tu. Name, ktorý mi tu generuje. To znamená, že ešte raz F5 a predpokladám, že mi bude stop a failovať aj tento test, pretože ten empty string nezachytí táto metóda. Uvidíme. To znamená, že dáme test a idem pustiť všetky testy a uvidíme, ktorý z nich nám failne. A ten fixneme alebo fixneme logiku. To znamená, že tento test nám evidentne funguje správne a pre istotu si ho ešte otestujem. Hej. To znamená, že nechám ten breakpoint, kde tam je, Ctrl-RT. Toto nepotrebujem, tento output. A teraz máme name, ktorý je empty string, tuto to vidím, je to zle vidno, ale je tam vlastne medzera. Tak vieme aj vlastne toto púšťať tzv. Intermediate window, že keď si tu dáme, že Windows, niekde by to malo byť debug, Windows Intermediate, tak tu viem púšťať nejaké časti kódu. Hej? To znamená, že false. To znamená, že je prázdny name, ešte name tu môžeme dať. Vidíš, že je to prázdny tento. Is null or empty, false. To znamená, že teraz toto nám neprešlo. To znamená, že empty string nemáme podchytený ani touto metodou. To znamená, že ja musím urobiť tú variáciu, že upraviť môj kód. To znamená, že táto metóda nemá overload alebo teda nejakú variáciu toho a empty string s medzerou je pre ňoho už znak. Fixnutie tohoto problému je veľmi jednoduché. To znamená, že dáme tu zase do našej doménovej logiky a našli sme bug počas písania testov,
ktorý sme nezachytili, pretože sme nikdy netestovali z formulára posielať empty string a to nie je správny string, to asi súhlasíš. Takže name, length must be väčší, alebo teda má byť väčší ako 0. To znamená aspoň jeden znak. To znamená ale trimnutý. Trim znamená, že odstraní prázdne znaky od ľavého a horného intervalu. Hej, to znamená, tu nemá byť bodkučiarka. To znamená, že pokiaľ máš, vysvetlím, že čo tým myslím, hej, tuto vo Worde. Máš, dajme tomu empty string v úvodzovkách, hej, toto test ti zmení na toto. Trim funkcia, čo je správne, pretože odstráni vlastne medzery správa aj zľava, hej, a keď tam máš prázdny znak, tak on ju vlastne odstráni. Hej. To znamená, že keď máš takto, a tým pádom je to preňho 0 charakterov. Hej. To znamená, z tohto trim urobí vlastne empty naozaj string. A tým pádom vybavená vec. Dá sa to urobiť ešte tak, že namiesto tohto tu, ja to zapíšem vlastne priamo tu. Je to úplne jedno, pretože obidve sa správajú rovnako, toto je len taký kratší zápis. To znamená, že ja name, predtým ako idem validovať cez isNull or empty, najskôr očistím od znakov, prázdnych znakov zľava a správa. A druhá vec, že pokiaľ mi neprejde validate parameters, tak sa ani nenastaví ten name. To znamená, že je to správny prístup. Teraz mi bude táto vec vlastne fungovať. Hej, to znamená, že dám Ctrl+RT, F10 a malo by to ísť do exception. A zachytila to táto metóda, ktorú som obohatil o trim a v tom intermediate mi to tiež hodí teraz true. Hej. Čož je true, ide do if klauzuly, teda do toho throw exception. F5 hodí exception, testy máme failnuté. Teraz ten posledný náš test pre tú validáciu. Máme vlastne, ako som povedal, teraz už to tam posielame. Toto by nám malo hodiť exception, pretože je to viacej ako 50 znakov. To znamená, že je 51. A aj tak sa správalo, pretože nám to vlastne hodilo past. Ale pokiaľ tam dám 50 znakov, teraz už by mi to malo hodiť false, čož je failed, čož je správne. Hej. Ako vidíš, je veľmi dôležité písať tie testy, pretože jednak ti pomôžu naimplementovať tú logiku lepšie, ako keď si ju písal sám predtým. Ten test-driven development niekedy je aj lepší v týchto prípadoch, ale vo väčšine prípadov je to pri algoritmoch. A druhá vec je tá, že nám to automaticky pokrylo ešte variáciu, ktorú sme nemali predtým podchytenú, takže sme prišli na nejaký výsledok a ešte testujeme naozaj boundaries, to znamená, že intervaly. To znamená, že teraz vieme, že vrátane od 1 do 50 znakov vrátane, teda uzavretý interval, môžeme nastaviť kategórii name. Teraz momentálne máme pokrytú validáciu. Jediné, čo ešte nemáme pokryté, je táto metóda. To znamená, že táto metóda mutuje iba name property, čiže robí validáciu a pointa je tá, že opäť by sme mohli urobiť validation, že vlastne ten parameter je nenastavený. To znamená, že zase by sme mali update name a urobiť 3 variácie správne, ak chceme celé pokryť správanie tej metódy, pretože validate parameters metóda je vnorená metóda, ktorá má if statementy, respektíve len jeden, ale s 3 variáciami a tým pádom by sme ju mali testovať. To znamená, že nie, že len pošleme. Buď urobíš ten happy path scenár minimálne, hej. To znamená, že ak chceme zmeniť name hodnotu, tak musí to byť validné. To znamená, že ideme na testovanie. Test kategórii update. Stačí update, lebo možno niekedy tam pridáme ešte viaceré properties. Takže with opäť, hej, toto. With empty name parameter a tak ďalej. Mali by sme testovať aj správne. Hej, to znamená, že nastavenie, to znamená, že najskôr ten happy path, category with valid params sets properties correctly. Hej, to znamená, že takto. To znamená, že my idečko vlastne nepoužívame. A teraz nastáva ten scenár, že my musíme mať už vytvorený objekt.
To znamená, že aranž v našom prípade vyzerá inač. My už budeme mať vlastne nejakú kategóriu. Privátne metódy a statické by mali byť dole definované, to sú helpery a tak ďalej. Môžu byť aj v nejakom separátnom fajli, ale keď sú použité viacerými súbormi, ale zatiaľ to tu necháme. Takže new category a dajme tomu kľudne 1, ale my nemáme update, ktorá mení vlastne hodnotu, takže môže tam byť aj 0, to je jedno, a notebook. Act pre nás bude zmena a zavolanie tej metódy. To znamená var student bude category, update a meníme notebook, napríklad mouses. To je vlastne naša momentálne variácia. Až na to, že tá metóda je void a nevráca nič, takže to nemôžem vôbec zmeniť. Ale náš assert v tomto prípade bude fungovať takto. Assert that category, teda expected, takto. Expected je prvá zase, ale no tak, kde to mám? Ja si to len pozriem, áno. Pardon. Áno. Hop. Sekundu. Ktorý je prvý? Ja si to len pozriem, aby som tu nedal... Áno. Dobre. Trošku to zmením. Pardon za ten clash. Ale idem to ešte raz dať. Takže vytvorím prvú kategóriu. Hoci ako to je úplne jedno. Ale idem meniť jej názov. To znamená testovať túto metódu. Lebo by si mal testovať všetky public členy. Ty netestuješ síce direktne private metódy, ale ty testuješ ich flow, keď sú použité buď v konštruktoroch, alebo v public metodách. To znamená, že táto metóda validate parameters je v public konštruktory, takže jej flow treba testovať. Taktiež treba testovať jej flow pre update. A ja tu vytváram vlastne nejakú kategóriu, teda už môj aranž nie je idečko a name, môžeš to oddeliť do separátnych properties, ale to nás teraz momentálne nezaujíma. My vlastne momentálne chceme zistiť, či keď sa zavolá update metóda nad kategóriou, zmení názov kategórie na náš nový názov. To znamená, že chceme zistiť, či mouses assert equal, alebo ako som to tam mal napísané, is equal to takto, mouses, opačne, trošku som sa tu zasekol, ale my chceme zistiť, že kategórii name je teraz rovné mouses. Tým zaistíme porovnanie, teda overenie, či kategória už nesie teraz na name property zmenenú hodnotu mouses. V preklade over, že kategórii name po zmene je rovnaké, ako sme ju zmenili. Hej. Teoreticky môžeme dať aj tuto, že var new kategórii name, aby to bolo dobre aj na refaktorovanie mouses a ja ho použijem vlastne na dvoch miestach, tuto aj tuto. Hej. Je to isté, ale toto je trošku lepšie, aby sme sa náhodou nepomýlili v tých stringoch, lebo sú to v podstate dva nezávislé stringy a tak ďalej. To znamená, že ja keď teraz toto otestujem a pustím Ctrl-RT, malo by mi to prebehnúť. Past. Teraz, keď niekto príde a odstraní tento riadok, tak môj test bude failovať. Hej, to znamená, že failed 1. Hej, to znamená, že aj keď to pozriem tu. Pretože niekto odstránil assignovanie properties. Toto je ten happy path scenár a mali by sme samozrejme testovať všetky tri variácie pre aj túto variantu. Hej. To znamená, že niekto sa na to vykašle, ale správne by to malo byť pokryté. Pretože tento kód je ako keby
my sme to len refaktorovali do separátnej metódy, pretože to používame na dvoch miestach. Niekto to môže vlastne skopírovať, že tento kód je vlastne zduplikovaný tu aj tu. A keďže tá metóda je tu použitá, tak treba testovať aj ten flow. To znamená, že teraz ideme skopírovať 3-krát. Nemali by sa to kopírovať, ale dajme tomu. Hej. To znamená, že 1, 2, 3 a budeme upravať. Takže category update with a asi, aby som to mal rovnaké tie názvy with empty name parameter throws an exception. Hej. To znamená, že category takto. New category name, teraz to už budem testovať takto, ale samozrejme tam musí byť ten throws argument exception. Hej. To znamená, že malo by to v podstate byť zase urobené takto. Ups, nie tu, ale tu. Byt. Či som to... Aha, dobre, tu. Už som názov zmenil, tak preto mi to neučí. Takto. Toto je náš teraz momentálne systém under test. A to je tu. Aj s tým v podstate actom, hej, dá sa povedať, act a tak ďalej. To znamená, že ja zálohovám vlastne nejaký act, ako to mám robené tu bez tej medzery, aby som to mal rovnako. Takto. Ja to mám radšej, keď to je pekné. To znamená, že vytvoríme síce novú kategóriu, hej, ktorá je správna, preto nám to nefaillo, ale vlastne konštruktor nám prejde, ale ideme používať metódu category update, ktorá je act našim, to znamená táto metóda, a používame tam parameter, ktorý je vlastne null, empty a samozrejme ešte aj väčší ako 50. Ešte som zabudol, myslím, že ten null, hej, tento null, takže to ešte zrobím. Takže ja to skopírujem ešte raz. Dám to tu. To znamená, že máme takto. Jedna medzera. Tu je null. Názov testu. With null name parameter, tu musím dať ten string, pretože mi to automaticky neinferuje. A máme tu pokrytý vlastne null, empty a ešte jeden musím dať s tým 50 znakov a viac. Hej. To znamená, že a to si skopírujem zase with, a ja som asi nepomenoval správne, with long name, dobre, tak som to pomenoval. Takže toto tu. Len si skopírujem. Ja tieto očistím, lebo to som zbytočne skopíroval, ale túto metódu chcem skopírovať. Ja to potom ešte raz ukážem, lebo som trošku rýchly, ale category update a ja si len skopírujem ten with long text. Takto, aby som to mal rovnako. Update with long text, throws exception, to znamená, že tu opäť použijem tú metódu generate random string 51, hej? A tak ďalej. Takže dve referencie má tá metóda a interná, hej, statická. A tým pádom mám tu 51 znakov, empty string aj null. Hej? Pre tú variáciu, kde toto voláme. A samozrejme happy path, kedy toto prejde a nastaví tú metódu. Ja to celé pustím a malo by to celé všetko fungovať. Takže run all test, tu to nad celým solution a uvidíme, či som sa niekde nepomýlil. No, tak som sa niekde pomýlil, no, dobre. Takže category with long names. Aha, dobre, tu som sa pomýlil, tu som to neopravil na 51 znakov. Ešte som to nedal správne, takže tento test už som opravil, lebo 50 znakov je povolený ešte, hej, ale nie 51. A už dám len vlastne category with null. A samozrejme kategórii with null som failnul tým, že som tuto mal dať trim a otáznik, poď preč. Takto. Myslím, že toto bolo správny zápis, ale otestujem si to. Vysvetlím, jak to je správne, áno. Null, a už by mi to malo všetko fungovať. Dobre. Prečo som tu dal otáznik? Pretože ja nemôžem volať trim na null objekte. A toto je taký rýchly zápis v C#, kde vlastne ak je to cez otáznik, dám preč ten breakpoint, cez otáznik,
tak vlastne automaticky je to null a vyhodnotí tu is on null or empty, null empty vhodí exception. Pokiaľ to není null, skús ešte najskôr trimnúť znak, takže ten otáznik je tam dôležitý mať. Ale zase som si našiel bug v mojej logike, pretože mám tam variáciu pre null a ja som zmenil kód, pretože som si myslel, že OK, fajn, ja si tam dám trim a vybavená vec. A zabudol som na to, že ale name môže byť null, tým pádom mi to zhučalo. Takže vidíš, ako ti pomôže vlastne testovanie a zlepšenie tvojho kódu na napísanie lepšieho kódu a samozrejme bezpečnejšieho kódu. Teraz sa pozri, koľko testov sme napísali pre maličkú klasu, ktorá je vlastne pre kategórii. Samotné implementácia tej klasy má 36 riadkov a testy majú koľko? 130 riadkov skoro, hej? Teraz si povieš, na čo to je dobré. A nedaj Bože, bude sa meniť logika, tak musí zahodiť niektoré testy, zmeniť a tak ďalej. No pretože je to bezpečné. Nejaký programátor nie je dokonalý, každý musí po sebe testovať a keď píše kód, musí testovať všelijaké variácie, pretože potom už je to len pokus, omyl, či sa naozaj trafil do implementácie a napísal to správne. Najdôležitejšie, ako som povedal, je mať tie klasy pokryté testami aj z toho hľadiska refaktoringu, lebo keď niekto mení kód, čo sa bežne robí a v podstate stále robí, tak testy zachytávajú nejaké scenáre, ktoré druhý developer, ktorý mení tú klasu, nemusí vedieť, ale ten, ktorý vytvoril nejaké tie testy, vedel, prečo ich robí. Tým pádom máme automaticky pokryté nejaké testy kategórií a Adam to bude musieť urobiť pre product. Tým, že vlastne product je ešte dlhší, to znamená, že viaceré property, všetky musia byť naplnené, pretože keď nejaký developer príde a on otestuje nejaké veci, ale zabudne tento jeden riadok, že ho vymaže alebo nenapísal vôbec, tak automatický description nie je validný. A ako to vie podchytiť? No jedine manuálnym čekovaním na GUIke, že či to bolo naozaj naplnené, alebo testami, ktoré bežia automatizovane, keď ich spustíš, alebo v nejakej pipeline neskôr pri PR-kách. Hej. Takže máme vlastne teraz momentálne urobené kategórie, kde máme testovanie samotnej vytvorenie objektu cez konštruktor a potom samozrejme nejaké metódy. Názvoslovie nie je až také potrebné, len aby sa človek vedel z toho vyznať. Pretože ty keď ideš vlastne čítať ten test, či je to cez Gherkin syntax given when then, ktorá býva väčšinou dlhšia, tak tým pádom je to neprehľadné. A tuto by som mal dať ináč otáznik ešte, alebo teda, prečo mi tu nedáva never used. No jasné, lebo tuto čo Anton nepoužíva, že? Kde sa tu zase zasekol. Takže teraz som si zase našiel v tom teste. Takže ani testy nemusia byť správne napísané, ale vo väčšine prípadov ti odhalia. Hej, a ten linter ti vlastne v C# pomáha. Hej, takže asi takto to tu odstraním. To mi to nejako vložilo náhodne. Takže máme tu testy, ktoré hovoria, že testujeme konštruktor, to znamená, že samotný konštruktor, potom aj happy pathy vlastne vo väčšine prípadov ja robím na začiatku, to znamená, že naozaj to je najdôležitejší test, aspoň aby si mal testovaný objekt, či bol správne naplnený a jeho properties. Potom samozrejme k tomu všetky public metódy, v našom prípade je to len update metóda, ktorá v podstate mení len názov kategórie a robíme nový názov kategórie, ktorý vlastne používame pre metódu update a ona tiež môže mať 4 variácie. Validný názov a nevalidný z 3 hľadisk. Null, string empty, dokonca 5 hľadisk, nie? Null, string empty, potom trimnutý, že by bola empty string a dlhšie ako 50 znakov, takže 4 správne. Hej. A všetky by mali byť pokryté. To je pointa testovania. Hej. To znamená, že teoreticky ty tu môžeš urobiť ešte jeden check, kde vlastne urobíš tú hodnotu 50. Ale to vo väčšine prípadov nie je potrebné, pretože 50 je validný názov. To znamená, že teoreticky ty by si mal momentálne urobiť jeden test, ten happy path, takýmto scenárom. To znamená, že ja prídem a urobím tuto, bez ohľadu, aký je to názov, metóda, ktorá mi generuje 50 znakov
a automaticky aj pre ten update. To znamená, že pre update, kde mám ten validný, tu je ten validný, category name, with valid parameters, čo je vlastne samozrejme generate a ten interval 50 znakov a automaticky by mi to malo fungovať. Ak som sa nepomýlil. A tak to aj necháme. Pretože Mausis nehovorí o tom testovaní naozaj do 50 znakov. Ešte ďalšia vec, keď niekto príde a povie si, že 50 znakov je veľa, ja by som chcel to zmeniť na len 30 znakov, hej, alebo 40, to je jedno. Teraz ja keď prídem, pustím testy, tak moje testy mi to oznámia. Vidím, že mi failli 2 testy. Taktiež pri kategórii, pri konštruktore, ale aj pri update, hej, lebo tá metóda sa používa na 2 miestach. A teraz je na developerovi povedať, ja som zmenil túto logiku, je to správne? Ak je to správne, že naozaj chcem dekrisnúť, tak by som mal opraviť testy. Ak to nie je správne, tak testy mi povedia, že bacha, my tu testujeme aj maximálnu dĺžku 50 znakov, vráť to späť a nerob takéto kraviny. Hej? Takže asi tak. Vrátime to na 50. Takže máme pokrytú teraz momentálne logiku domenovej entity, kategórií. A vidíš, že už samotné písanie unit testov je ťažšie a pri integračných testov je to ešte ťažšie a pri end-to-end testov je ešte ťažšie. Takže testovanie nie je až taká ľahká záležitosť. Nie je to úplne, že rocket science, ale akože malo by to byť pokryté. Takže malo by to byť postupne aj ľahšie a ľahšie, hej, keď to budeš písať. Najdôležitejšie je prísť na to ako developer, aké variácie testov máš vlastne písať, pretože toto nie je niečo, čo sa dá v podstate nadiktovať. Jednoducho nadiktovať sa to dá len tak, že prejdeš si klasu a ideš po všetkých if statementov, for each loopov, while, do, whatever, hej, a tak ďalej, if else, alebo switch, case a neviem čo všetko možné vetvy toho programu a testuješ každú jednu zvlášť. A ešte ak je aj variácia, že v jednom if statemente čekuješ 3 variácie, ako v tomto prípade, tak potrebuješ ohandliť a otestovať všetky 3 variácie. Pretože toto sa dá teoreticky urobiť 3 if statementami, separátnymi. A není to na škodu, lebo niekto urobí potom len jeden if statement, dá sa to urobiť takto. Môžem urobiť, dajme tomu, takto. Ak je vlastne name prázdny. Potom dajme tomu, ak je name menší ako, ešte to urobím takto, raz, aby som mal všetky 3 statementy. Trim length menší ako 1. To znamená, že tu už nepotrebujem dať teda tým pádom ten otáznik, pretože 0 mi zachytil tu. Menší ako 1, to znamená, že 0. Hej. A je to trimnuté. A potom samozrejme, ak je name väčší ako 50. A ty teoreticky tu môžeš dať ešte správu OK, 0, toto je empty string s prázdnou hodnotou a toto je väčší ako 50. My sme si to zjednodušili, aby sme mali len jednu if statement. Pre užívateľa to nie je až také potrebné vedieť, že aký je znak. Robia sa potom validácie na frontende, takže toto je len také zachytenie chýb všetkých 3 variácií jedným if statementom. Opäť prístup taký, že dá sa to rozdeliť do 3 vetiev. A tým pádom ti to aj pomôže potom pri tom písaní testov teoreticky, že budeš variáciu čekovať na všetky 3 variácie. Ja už zo skúsenosti viem, že som tam mal pri stringoch testovať 0, empty string, minimálne trimovanie znakov a samozrejme maximálny boundaries, to znamená, že ten 4. variant, to znamená, že maximálne 50 znakov vrátane. Hej, lebo tu nie je rovná sa. Hej, takže takto. Toľko dnešnému videu. Testujte, je to veľmi dôležité a hlavne ide o to, že aj vám to zdokonalí programátorské znalosti a hlavne pokriete tú logiku a pochopíte aj samotný kód svojho kódu, ako vlastne funguje a kde ste urobili chyby, čo ste zabudli a čo nám vlastne ešte treba pokryť, aby sme zmenili ten kód, aby bol lepšie napísaný. My sme si to dokázali dneska 2 variáciami, že sme vlastne pridali trim a samozrejme null reference. Hej. Takže tak.
Vidíme sa pri ďalšom videu.